Nevíš? O. Pozriem po stopách. To je tak krídla. Ja pomaliť krídla máš. Počkaj, to práve je ovaký oný. To mám chce ho. Počkaj, čaká, vieš, dobrý. Aha, no vieš čo, tú baterku asi radšej už tie pridaj. Už je totálne zamrzlé. Tá sa každú chvíľku môže chytiť. Tá dostala šláva. Tá hodím do veľkého prehrienku, nechám ho na venku. Musíme ju hodiť, ja mám mačetu prepichnúť, či ona začne hore. No to, ja som šťastný, bude si to regulátor. Redmene tiež by mala byť v pohode. Som mal čomu priviazaný?